To čo robíš? Však kávu. Takúto? Ako by som mohol piť? Poď so mnou, máme dole prototyp najnovšej 9, ukážem ti, ako to robí. Tu poďme. Tak to je on? Tak to tu už je brutálna mašina. Vie to úplne všetko, čo by si očakával, že stroj má vedieť. Má to 7-palcový displej, má to nasvetlenie, šálky, nádobky, má to najnovšiu varnú jednotku, má to dvojhadičku na tlak kapučinátora, má to prípravu studených nápojov. Všetky benefity, ktoré by si očakával, že stroj má mať, má. Tak dáme kapučíno? Poďme na to. Nastavíme si množstvo kávových zrn. Chceš menej viac? Viac ti dám, že? Zmeníme si aroma balance profil. Aký je podľa teba najlepší profil? Je to podľa preferencií. Niekto má rád kyslejšiu, niekto horkejšiu. Treba vyskúšať, komu ako vyhovuje. Tak nechám na teba. Dáme tento. Teplotu nízku alebo vysokú. Dáme si 2, lebo sme dvaja. Chceš radšej mlieko alebo kávu, aby natieklo z prvé? Najprv by som dal mlieko. Dáme mlieko, dobre. Máš nejakú intoleranciu na laktózu, lebo môžeme byť živočíšne, ovsené, môže byť živočíšne. Tak dáme živočíšne. 2 deci stačia alebo pridám? Stačia, jasné. A chceš viacej mliečnej peny alebo viacej kávy? Viacej peny skôr. Viacej peny, tak uberieme takto. Môžeš si dať individuálne ako chceš. Na konci si vieš ešte skontrolovať, či je všetko správne nastavené. No čo hovoríš? Mal si pravdu. Káva z Nivo mi naozaj chutí lepšie. Nivo 9101. A teraz si spravíme automatický oplach. Vďaka dvojhadičke sa robí oplach automaticky. Nie je potrebné vybrať hadičku z nádobky a dávať ju do tácky, urobí to stroj všetko za vás.